Hezký den, milí přátelé, já jsem Marcela Janská a vítám vás u dalšího z rozhovorů tady na kanále Žijeme minimalismem. Dnešní povídání bude o šití, oblékání, přešívání oblečení a taky minimalismu a všechno, co s tím souvisí. Já jsem si pozvala Katarínu Peterovou, možná ji znáte pod značkou La Florita. A tentokrát se propojujeme až do Bratislavy, kde Katka šije, přešívá oblečení. A nejenom pro sebe, nebo aby nám o tom točila videa, ale taky, aby to učila ostatní na kurzech, ať už živých, tak dokonce i online. Tak vítej, Katko. Ahoj Marcelka, aj všetkých divákov a posluchačov pozdravujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ďakujem aj za tak krásny úvod a tiež pozdravujem zase späť do Čiech. Ano, ano. Pověz, jak jsi se vůbec k tomu přešívání, budeme tady používat i ten anglický pojem upcyklace, nebo takový počeštilý po slovenštině, jak jsi se k tomu dostala? Byl to jako tvůj první počin, anebo už si šila předtím normálně klasicky z látek? No, ako som sa k tomu dostala? Bolo to hlavne kvôli mojej postave, pretože bola som vždy veľmi maličká, aj teda stále som. Ja to hovorím tak, že som prestala raz v 7. triede, asi to tak aj je, lebo doteraz tie veci stále viem nosiť a sú mi dobré. Čiže v čase dospievania, keď som bola stredoškoláčka a chcela som vyjadrovať svoj štýl ako každá jedna mladá baba, tak chcela som sa obliekať trošku inak. A proste tie veľkosti, aj najmenšie veľkosti v dámskom oddelení mi boli veľké. A samozrejme, nechcela som nakupovať detské s nejakými detskými obrázkami. A no, chápete, ono to nemá ani tvar ženský, ani strih ženský, proste vôbec mi to nesedelo. Takže ja som musela reálne to zobrať do vlastných rúk a vlastne vtedy boli také počiatky počas mojej strednej školy, kedy som si začala upravovať svoje oblečenie tak, aby mi sedelo. Musím ale povedať, že v priebehu celého môjho života naozaj od malička ja som vyrastala vo veľmi kreatívnej rodine. Veľa základov mi dala mamina, starka, babka, moja krstná mama, aj ocko. Všetci sú veľmi, veľmi kreatívni a ja som naozaj vyrastala medzi klpkami vlny, medzi šiacím strojom, veľa sa u nás vyšívalo. Čiže ja som stále niečo kreatívne robila. Čiže pre mňa naozaj nebol problém, keď som mala 15 rokov, zobrať do ruky ihlu a niť a niečo si proste ušiť alebo upraviť, alebo si vyrobiť kabelku. Pamätám si, že som mala takú mániu, že som si vyrábala v rukách kabelky, pretože nemala som ešte šiací stroj a mamina ho mala pokazený. To bol stále taký boj s takým starým šiacím strojom. Takže ja som naozaj vyrastala vo veľmi kreatívnom prostredí a vďaka svojej postave, ktorá sa teda dodnes nezmenila, som sa takto dostala k tej upcyklácii a k prešívaniu. Ani som netušila vtedy, že upcyklujem, rovnako ako naše staré mamy. My sme to nazvali takým krásnym novým termínom, že upcyklácia. Ale v skutočnosti je tu s nami naozaj, že stáročia. Je to súčasťou našej histórie, tak slovenskej, tak aj českej, pretože oprava oblečenia bola obrovskou súčasťou každej rodiny, každej súčiastky kroja, upravovala sa tak, aby keď sa dedila alebo teda používala, tak aby stále bola funkčná. Takže ja hovorím, že nič nové som nevymyslela, iba sa to snažím podať nejakým pekným, trendy spôsobom, aby aj mladí ľudia si uvedomili hodnotu vecí, čo to znamená niečo nové vyrobiť a nepozerať sa na veci, že sú drahé, ale skôr lacné, keď ich vidíme v tých nákupných centrách. Takže toto je taká moja cesta. Ja som nakoniec potom vyštudovala úplne niečo iné, ale svet alebo život ma potom zavial k tomu, takže ja som v tom našla takú vášeň a keďže som teda vyštudovaný špeciálny pedagóg, alebo teda učiteľka, tak som sa rozhodla, že tú upcykláciu budem učiť a odovzdám to takýmto spôsobom ďalej.
No to je krásný příběh, to by spousta lidí řeklo, že začali vlastně s přešíváním, protože jim doma leželo spoustu oblečení, který neuměli nějak využít a ty máš vlastně úplně jiný start, že vlastně ty velikosti v obchodech na tebe nebyly. No, to je super. A taky se mi líbí, jak říkáš, že vlastně to přešívání, ty opravy tady s námi jsou už hodně dlouho, no, to je pravda. No. Když bys měla říct, co tě na těch opravách, úpravách, na tom přešívání baví, protože ty tam na svém blogu a vlastně i ve videu ukazuješ 41, jsem si to napsala, kousku oblečení, které už jsi si jakoby vyrobila nebo upravila. A v čem to je jako pro tebe lepší, než to šít vyloženě od základu z té metráže? No, ja som aj premýšľala, že to číslo 41, že musela som aj ja zaloviť v pamäti. To bolo teda ešte naozaj vo videu, ktoré som natáčala pred 3-4 rokmi. A naozaj teraz je to číslo už asi 5-násobné a mám naozaj, že takmer celý šatník prešitý. A možno ešte, ak by som teda doplnila k tomu začiatkovo, k tej tvojej prvej myšlienke, že mnoho ľudí práve prešíva preto, že má toho oblečenia veľa, tak ono toho súčasťou toho môjho príbehu ešte je taký fakt, že bola som taká nákupná maniačka. Musím povedať, že veľmi som mala rada nákupy, veľmi som mala rada zľavy, veľmi rada som opláchla svoje zarobené peniaze študentské v rôznych nákupných centrách a hovorila som si, že do koho iného mám investovať, keď nie do seba predsa. Tak nejakým spôsobom som si to odôvodňovala. A ja som sa v tej dobe cítila práve že skôr taká macherka, že ja si viem zarobiť, ja si viem lacno a veľa kúpiť a ja si viem ešte aj ušiť a upraviť. Že pamätám si, že ma naplňal ten pocit toho, že mám toho strašne veľa. A ono to asi je súčasťou cesty každého nejakého minimalistu alebo človeka, čo žije udržateľne, pretože ja som si asi naozaj musela klesnúť na také úplné dno. Ja som bola schopná aj svojich posledných 10 eur minúť na takú blúzu z H&M. Pamätám si to dodnes, že vôbec som vlastne nepremýšľala, že čo budem v ten deň jesť ešte, alebo ako pôjdem domov, nebola som teda doma, bola som na cestách a myslím si, že teda bolo to aj na nejakú diagnózu vtedy, len som si to neuvedomovala a som veľmi rada, že ma ten život posunul do takých hodnôt, ktoré si teraz oveľa viac vážim a teda vidím za tým. A popravde aj som z začiatku bola taká zaslepená, lebo ja som si teda aj vedela vyrobiť, upraviť a ja som vedela, koľko mi to trvá. Ja som naozaj nepremýšľala nad tým, že ako je možné, že tá vec je za 5 eur a ja si skracujem nohavice alebo zužujem nohavice 2 hodiny. Že vôbec moja myseľ bola trošičku teda chorá, ja to tak nazývam, pretože naozaj teraz sa na to dívam úplne inak. Čiže ja som potom bojovala, keď som si uvedomila, že čo vlastne robím a že nie je to zdravé, tak ja som naozaj toho oblečenia mala strašne veľa. A ja doteraz ešte ťažím z tých mojich fast fashion čias, čo je naozaj už 5-6 rokov. A ja stále mám doteraz tie kúsky, niektoré poprešívané. Takže bolo aj nebolo to skrz to, že som mala teda veľa toho oblečenia doma. A čo ma teda na tom najviac baví ma na tom naozaj tá kreativita. Pretože upcyklácia je v prvom rade o kreativite. Nie je o zručnosti, že či ja viem šiť, neviem šiť. Rovnako aj to šitie je iba technika, ktorú ja som si zvolila, ktorá sa mi najviac páči. Pretože pri tej upcyklácii nemusíte použiť práve tú ihlu a niť, môžete použiť nožnice, cvočky, zicherky, môžete pomalovať, môžete postrihať, že tých techník je tam naozaj strašne veľa, ale pre mňa práve tá prešívacia technika je najkrajšia a naozaj ma baví na tom tá kreativita, pretože tá je úplným základom. Vidieť v tej veci niečo viac, niečo, že nie je to iba to tričko, nie je to iba tá košela, ale naozaj pozrieť ju z každej strany a doslova modelovať ju vo svojej mysli, premýšľať, kde čo využiť, kde, keď toto odstrihnem, tak kde to môžem prišiť, ako to môžem využiť.
Čiže toto ma na tom baví najviac, že je to naozaj bezodná studnica nápadov a ideí a kebyže si aj tu teraz všetci rozdáme, čo tu počúvame, klasické biele tričko alebo akýkoľvek nejaký základný kúsok, tak každý z nás by ho zapcykloval, upravil inak. Niekto by ho opäť postrihal, niekto pomaloval, niekto pozošíval, niekto by tam niečo vyšil, nejakú aplikáciu, niekto by si ho nechal čisto biele. A aj to značí, že do tej upcyklácie vkladáme svoj štýl, robíme tú vec unikátnou, jedinečnou, originálnou, akú nikto nemá. Tak ešte toto je teda ten druhý rozmer, že naozaj upcyklovaný šatník alebo upcyklovaná vec je vždy jedinečná a neopakovateľná a vkladáme do toho to svoje duševno, ten svoj štýl, čo máme v sebe. Ano, ano. To mi úplně mluvíš z duše, to je přesně ono. Ta kreativita taky, ale ono to má potom i, aspoň u mě mělo tu stinnou stránku, že tím, že do toho vložím tolik toho svýho úsilí, tak potom třeba, když ta věc není úplně dobrá, po pár letech zjistím, že ji až tak nenosím, tak se mi ji hůř zbavuje, protože jsem už do toho dala tolik té své energie. No, ale to jsem odbočila. Moc hezky si řekla, že vlastně máš tam třeba i nějaké upravené kousky z těch běžných řetězců. Řekni posluchačům, jako jaké oblečení vůbec má smysl jako přešívat a upravovat a upcyklovat. Jaký materiál, v jaké kvalitě, protože moje zkušenost je, že si opravdu schováváme jako spoustu oblečení, látek, jak vy říkáte, že se to zíde, nebo jak se to přesně řekne slovensky, prostě, že se to ještě bude hodit, ale vlastně už tápeme, co má ten potenciál, co ne. Jo? A já třeba, když jsem přešívala přesně nějakou věc, která byla z nekvalitního materiálu, tak sice jsem to přešila, ale za chvilku se to rozpadlo a vlastně kdybych bývala věděla, že to vůbec nemá smysl, protože se musím pořádně podívat, jestli ten materiál vlastně udrží ještě, nebo vydrží nějakou dobu, tak bych třeba přešila radši něco jiného. Áno, úplne rozumiem a aj na toto teda mám odpoveď, alebo upcyklácia má odpoveď, pretože záleží to od viacerých faktorov. Veľkou výhodou upcyklácie je, že ty aj nekvalitnú vec s pomocou upcyklácie vieš skvalitniť alebo vieš jej predĺžiť život. Pretože aktuálne fast fashion, alebo teda rýchla moda funguje tak, že náročky vynecháva niektoré švy, náročky ten odev šije tak, aby sa nám čoskoro rozpadol, aby sa nám spral a aby jednoducho sme boli nútení doslova po niekoľkých noseniach si ich skúpiť nové. Čiže už len taký základ, že s pomocou tej upcyklácie vieme si upevniť, upraviť nejaké tie švy, aby sme to mohli ďalej nosiť. A presne ako si teda povedala, je to o materiáloch. Žiaľ, my v dnešnej dobe nakupujeme podľa toho, čo sa nám páči a nie podľa toho, aký to má strih a aký to má materiál. Ja sa väčšinou rozhodujem naozaj podľa týchto dvoch parametrov, pretože každá jedna vec v mojom šatníku, ktorú milujem, má perfektný strih a výborný materiál. Buď keď absentuje jedno alebo druhé, tak nikdy tú vec nemám tak rada, ako proste veci, ktoré spĺňajú obidve tieto dve veci. Aha. A jednoducho ten strih záleží teda od toho, čo radi nosíme a čo sa nám páči, čo sa hodí našej postave. Na to sú možno iní odborníci, ale predsa každý vieme, čo radi nosíme, v čom sa cítime pohodlne a čo nás nejakým spôsobom charakterizuje. A práve ten materiál, tam ja vnímam, že naozaj nám chýba obrovská osveta a chýba nám aj akože vzdelanie ohľadom materiálov, pretože aktuálne naozaj naše šatníky aj obchody sú plné polyesteru, teda syntetických materiálov. A syntetické materiály sú skvelé, ale potrebujeme ich používať iba na tie veci, kde sú naozaj funkčné. Ak máme spodné pradlo z polyesteru, ak máme blúzky z polyesteru, kde nám proste nedýcha pokožka, kde vlastne sme ako keby uzavretí v nejakom sáčku, kde sa potíme, kde nám ten samotný pot smrdí, pretože pot nesmrdí všeobecne, on smrdí kvôli tomu, že tam máme ten materiál, alebo ten materiál s tým potom pracuje. Čiže pozrieť sa na tie svoje veci najprv teda z toho hľadiska materiálu.
Ja som teda veľký zastanca prírodných materiálov, aj sa snažím upcyklovať práve prírodné materiály, aj teda zachraňovať od bavlny, lanu, viskózy cez vlnu, hodváb, tencel aktuálne, teda už sa dostáva tiež do povedomia, kašmírové svetre, alpakové svetre. Jednoducho pozerať sa na ten materiál a podľa toho zisťovať, či to stojí alebo nestojí za upcykláciu. Pretože zaupcykovať sa dá všetko. Ja naozaj akýkoľvek kúsok dostanem do ruky, tak ja tam mám ten nápad, čo by sa z toho dalo spraviť. A rovnako stále hľadám nápady aj pri syntetických veciach, ale oveľa radšej upcyklujem práve tie prírodné, jednoducho, aby keď si to zapcyklujem a budem to nosiť, tak aby som sa v tom cítila príjemne a aby som to nosila presne s láskou, aby som potom nemala výčitky to posunúť niekam ďalej, keď vidím za tým tie hodiny odrobené za šiacím strojom a koľko som sa s tým natrápila. Myslím, že sa vidíš v tomto, že ak sa ti to stalo sa to aj mne samozrejme niekoľkokrát. A ja sa teda pozerám na tieto dva parametre. Aký to má strih, či to má ešte potenciál, pretože častokrát napríklad narazím na nejakú vec, ktorá je stále pekná a napríklad mohla by byť dobrá niekomu inému. Že v tom prípade hľadám toho človeka alebo posúvam kamoškám, kurzistkám mojim, že aby sa tá vec dostala na tú správnu postavu, nie teda keď mne to nesedí, ale keď napríklad vidím, že tá vec má naozaj neforemný strih, pretože častokrát sa vyrábajú veci neforemného strihu, nenositeľného strihu. Každý z nás má v šatníku vec, ktorá na tom vešiaku vyzerá krásne a ako náhle si to oblečieme, tak cítime, že niečo nie je v poriadku. Že niekde nás to proste ťahá, niečo nie je ono a nevieme to pomenovať čo. A teda vďaka upcyklácii vieme otvoriť nejaký šov, vieme vložiť nejakú látku, vieme to proste upraviť tak, aby nám to sedelo. Takže toto je taký základ, materiál a strih a premýšľať, porovnávať a rozhodovať sa teda, že na základe týchto dvoch vecí. Jo, děkuju. No tak když říkáš teda osvětu ohledně materiálu, tak dalo by se ve stručnosti říct, že třeba když uvidím tričko, který je napůl bavlna, napůl polyester, tak to raději ne. Když uvidím košili, která je 100% bavlna, tak to spíše ano. Ano, souhlasím. Dalo by se říct, že tam má smysl investovat ten čas a tu svoji práci do toho přešívání. No, taky jsem došla k podobnému závěru, kdy ano, ono se jako není bavlna jako bavlna, ale to vodítko, když je tam část toho syntetického materiálu, už potom zase způsobuje, že to třeba snáš žmolkuje a tak, a potom to rychleji jako stárne, no. Áno, ak ešte teda môžem doplniť, ak sa človek začne zaujímať o materiály, ak naozaj začne doslova hladkať svoje veci, ak začne čítať štítky, z čoho sú vyrobené a ak sa mu dostane do šatníka, či už zo second handu, alebo teda zainvestuje do nejakého kvalitnejšieho kúsku. A ak sa mu naozaj dostanú tie kvalitné materiály ako merino vlna, ako kašmír, ako hodváb, ako aj organická bavlna. Organická bavlna je úplne niečo iné ako konvenčná bavlna. Tak vy už si nikdy nebudete chcieť obliecť ten polyester a už budete mať tak vycibrený ten dotyk a ten hmat na tie materiály, že častokrát už iba na prvý dotyk alebo pohľad už budete vedieť, že to si na seba nedám. Áno, je to pekné, ale nebudem do toho investovať, čaká na mňa určite nejaký krajší a kvalitnejší kúsok a ja teda už som v tom stave, že ja už si tú vec ani nekúpim, ani nedoniesiem domov. Ja teda nakúpem čisto iba pri second handoch aktuálne, lebo po tom mojom maniactve som sa rozhodla, že už teda nebudem nakúpovať vo fast fashion a nakupujem teda, keď nejaký nový kúsok, tak zo second handu, alebo teda od nejakej lokálnej značky. Takže ak si človek potom už bude cibriť tu doslova tie bunky svoje na ten správny materiál, tak už si proste nikdy neoblečie ten polyester, lebo mu nebude príjemný. Chápu.
No, už si to naťukla. Mě zajímá právě, odkud bereš ten materiál nebo to oblečení, které budeš přešívat, když vlastně ty pořádáš i kurzy a tam píšeš, že pro ty lidi vlastně ten materiál seženeš, jo? Říkáš, že chodíš do těch second handů, chodíš taky na nějaký ty swapy, výměny, nebo používáš Vinted, nebo něco podobného, nebo zmiňuješ, že i od různých jako výrobců lokálních švadlanek, co jim zůstávají zbytky. Kde to bereš? Áno, tak aj si to tak pekne plošne pomenovala, pretože naozaj ja mám také rozhodené siete a ľudia vedia, že sa tomu venujem a mám pocit, že denne mi pristane aj v schránke správa, že proste mám vytriedené oblečenie, myslím si, že je kvalitné, nezišlo by sa ti ešte na upcykláciu, alebo vypratávali sme po babičke skriňu a našli sme množstvo krásnych látok, môžeme ti ich doniesť. Takže toto sa mi dosť často stáva. Samozrejme, ono to potom má svoje úskalia, ktoré vôbec nesúznia s minimalizmom. Ale teda, keďže mám svoje priestory, svoj ateliér, takže to tak nejako si tam ukladám a teda naozaj snažím sa to využívať. Ale tak áno, taký primárny zdroj sú práve swapy second handy, kde sa snažím ich občas navštíviť a hľadám nejaký špeciálny kúsok, aby presne aj kurzistky u mňa v ateliéri mali možnosť si možno niečo výnimočnejšie zapcyklovať, ak si nedonesú svoje vlastné oblečenie, pretože aj to je možné u mňa na kurzoch. Ale teda mám tam aj ten rozmer, že sa snažím zbavovať odpad lokálnych tvorcov a dizajnérov, pretože každý tvorca, aj ja stále produkujem odpad a častokrát títo ľudia, ktorí naozaj tvoria lokálne, tak nemajú čas a priestor na to využívať ten svoj odpad na niečo iné. Častokrát sa snažia, že napríklad z kolekcie sukní k tomu došijú ešte nákrčníky, šály alebo nejaké taštičky alebo niečo, ale stále to nedokážu vytvoriť v takých masách, aby všetok ten svoj odpad spotrebovali. Takže vtedy nabehnem ja, ťahám vreco potom do ateliéru, plný krásnych látok, stále použiteľných, stále vlastne veľmi kvalitných, pretože tá látka sa stala odpadom len preto, že do nej bolo zastrihnuté nožnicami a ja neviem, naozaj stále tam nejaký veľký kus látky, ktorý sa dá využiť, ktorý sa dá pospájať možno na niečo väčšie a vtedy ja vlastne spracovávam tento odpad do podôb takých, aby na verejných alebo aj súkromných mojich workshopoch bolo možné tento odpad využiť a vyrobiť si z neho niečo pekné. Takže je to taký mix rôznych zdrojov. Ešte sa mi nestalo teda, že by som nemala čo. Stále sa proste niečo nájde a stále mi niekto posunie, teda buď či už nejaké látky alebo nejaké kúsky oblečenia. A myslím, že máme toho všetci naozaj tak veľa, že o toto asi nebudem mať nikdy núdzu a stále sa ku mne niečo bude dostávať takýmto spôsobom. Aj ma mrzí možno, že nemám viac času alebo viac rúk, aby som toho odpadu využila viac, pretože naozaj topíme sa v oblečení a v textilnom odpade. Můžeš třeba říct, já nevím, 2-3 místa v Bratislavě pro diváky z Bratislavy, jaké jsou tvé oblíbené second handy, nebo místa, kam se vyplatí jít pro zajímavé kousky z druhé ruky? No tak my tu máme veľmi obľúbený Textile House, ktorý, je to teda second hand, ktorý naozaj myslím, že sa v ňom dá nakúpiť veľmi kvalitné oblečenie. Nahrávame teda v decembri a dajú sa teda, tam mám teraz skúsenosť, že aj veľmi kvalitné, teplé, vlnené, alpakové, kašmírové svetre. Takže odporúčam ísť na lov a pozerať naozaj každý jeden štítok na tom svetri. No najradšej mám v centre mesta, máme na Obchodnej veľký Textile House, teraz nový otvorený, takže ten je veľmi kvalitný, ale mám veľmi rada Textile House aj na Radlínskeho, to je o kúsok ďalej, pretože tam je v suteréne, tam sa dá ísť ešte dolu a tam majú aj bytový textil. A ja veľmi rada upcyklujem teda aj bytový textil, respektíve častokrát sa medzi tým nájdú tiež krásne látky,
poskladané ako nejaký záväz, ale teda mhm. vidím, že teda sú to neopracované kraje a že to naozaj kedysi bola nejaká látka. A takto sa mi podarilo naozaj nájsť množstvo skvostov, že väčšinou už ľudia do toho bytového textilu nejdú, ale ja tam často nájdem teda krásne bavlnené závesy, postelné obliečky, obrusy, ktoré majú nádherné vzory, či už teda vytlačené alebo vyšívané. A veľmi rada teda aj toto upcyklujem do nejakých potom kuskov odevov a ukazujem, že aj takéto niečo sa dá. Mhm, mhm. No, to je super tip. Tak děkuju. No, a teď by mě ještě zajímalo, když už jsme u toho výběru, teda z toho přešívání toho oblečení, že by mě zajímalo, často přešíváš z pánských košil, což já jsem taky zkoušela, protože se mi to moc líbí. A přesně se mi staly ty věci, možná které taky znáš od sebe nebo z kurzů, že jsem si tu košili vybrala jako nedostatečně velkou, jo? Jestli dokážeš dát nám radu, jak dopředu si odhadnout tu velikost, protože se mi třeba stalo, že jsem zkoušela z té pánské košile udělat takový ten zavinovací top, ale tadyhle to bylo moc prostě odhalené, jo? A to samý takový ty z té košile, že uděláš sukni a ta zase mi byla hrozně těsná, protože jsem prostě nedokázala odhadnout tu velikost té původní jako toho materiálu nebo té původní košile. Je na to nějaký fígl, že by to mělo být vždycky o 3 velikosti větší, nebo jak tohle máš zmapovaný? Áno, tak pánske košele, ak ešte môžem nadviazať, tak veľmi rada z nich upcyklujem z niekoľkých dôvodov. A to teda, že veľmi často 90% sú z prírodného materiálu, teda z bavlny. Ďalším faktom je, že pánske oblečenie sa stále vyrába oveľa kvalitnejšie ako dámske oblečenie, takže pochopiteľne asi všetci vieme prečo. Takže naozaj, ak sa dostanem ku krásnej bavlnenej košeli, tak dokáže to byť potom naozaj veľmi nadčasový a kvalitný kúsok. Na druhej strane ma častokrát aj mrzí, že potom tým mužom beriem z toho ich šatníka do toho zase ženského, kde vlastne v tom ženskom, že vlastne popravde my ženy, vďaka nám ženám, je problém aktuálne s textilným odpadom, pretože tak trošku sme nenásytné a ja to teda potvrdzujem aj z vlastnej skúsenosti. Takže tá pánska košela je teda úžasná aj v tom, že je univerzálna, že ten strih je naozaj veľký, nie je nejakým spôsobom vyformovaný, ale aj napriek tomu majú svoje strihy. Myslím, že každý si vie predstaviť pánsku košelu, pokojne si ju teda predstavte vo svojej mysli. A možno ste si predstavili takú autobusársku, takú širokú, ja to teda volám, že autobusársku s takými širokými rukávmi, ktorá je teda veľká, má dostatok materiálu, je teda širokého strihu. Aktuálne teda aj vďaka trendom a vďaka všeobecne móde sa dostávajú do popredia práve také tie slim fit košele, ktoré vlastne tiež kopírujú mužskú postavu, aby to krajšie sedelo. A teda treba rozlišovať medzi týmito ako keby dvoma strihmi, pretože každá tá košela má takisto svoj vlastný strih. Niektorá má takisto širšie rukávy, niektorá užšie rukávy, niektorá má inak ušité práve to sedlo, ktoré je na chrbátiku. Takže záleží práve od strihu košele a záleží teda aj od strihu, ktoré ideš upcyklovať. Ja aktuálne mám v tom portfóliu, či už v online kurzoch, alebo teda v ateliéri, mám okolo 15 strihov, ktoré sa dajú zapcyklovať práve z pánskej košele a na každý ten strih je potrebná iná veľkosť. Presne ako si povedala, v prípade tej zavinovačky je potrebné, aby bola väčšia, minimálne o tie 2-3 čísla, aby keď si ju dáš na seba ešte ako pánsku košelu a zatvoríš si ju, tak presne, aby si nemala v tom veľký výstrih, ale skôr, aby išla ti tesne na krku. Takisto, čo sa týka sukničky, keď si vlastne odmeráš boky tej košele, tak musia korešpondovať s obvodom tvojich bokov, respektíve mala by byť ešte väčšia tá košielka ako obvod tvojich bokov. Čiže dá sa to takto vopred namerať.
ale teda záleží od toho strihu, ktorý ideš upcyklovať a aký má strih tá košielka. Mhm. Áno, Rozumím. uvedomuješ si to teraz, že možno, že v akých strihoch boli tvoje košielky? Alebo že či sa ti to No, tam objavuje? jo, já si myslím, že úplně ta slim fit to nebyla, jakoby ta úzká, ale pořád prostě ano, mám jako zadek prostě, takže to prostě bylo málo, jo, a bylo mi jasné, že si to jako mám vyzkoušet tak na ty boky, ale nějak jsem si tak myslela, že ono to nějak tak půjde a ono to třeba jde, ale tak košile prostě není elastická a zase úplně mi není příjemný, když prostě vlastně vepředu jsou jenom ty knoflíčky a ono se ti to potom takhle trošku jako rozevírá, že jo, no. Tak Áno. prostě má to svoje limity, no. Áno, úplne chápem, ale aj v tomto prípade stále môžeš použiť kreativitu a napríklad spojiť košielky dve, proste Mhm. nariasiť, spojiť dve a jednoducho nebudeš mať s tým problém, bude voľnejšia. Že opäť nelimitovať sa možno iba na nejaký jeden kus materiálu, ale takisto, ja neviem, odparať rukávy a tie rukávy otvoriť a vložiť ich do tej košele, vďaka čomu si ju roztvoríš. Čiže pokojne premýšľať aj takto nad tým, že nemusí tá košela mať iba ten základný tvar, ale a môžeš sa s ňou hrať doslova. Či už spájať, buď aj teda s inou látkou, alebo s inou košielkou, alebo využiť ešte nejaké jej prvky na to, aby si ju rozšírila. Mhm. Mhm. No, pro ty, co to ještě nikdy neskoušeli, tak řekni, kolik tak času máme počítat jako začátečník na takovýhle jeden upcyklační přeměňovací projekt, šicí třeba to přešití té pánské košile na ten top. Kolik to zabere? Tak u mňa v ateliéri na kurze vám to bude trvať 4 hodiny. Mhm. S tým teda, že ja tam budem pri vás a budem vás viesť a každý jeden krok vám budem vysvetľovať. Čiže tam to vieme stihnúť za 4 hodinky. A potom, koľko by to trvalo doma, tak to skutočne ani neviem odhadnúť, pretože naozaj treba tam mať trošku zvládnutý ten skill so šiacím strojom, treba s ním sa proste skamarátiť. A ja možno ešte vopred, ako by ste išli upcyklovať nejakú pánsku košelu, tak ja by som navrhovala ísť oveľa jednoduchšou cestou a to, že otvoriť si svoj vlastný šatník, pretriediť si ho a ponachádzať alebo povyberať veci, kde treba zašiť gombík, kde treba zašiť švík nejaký, ktorý sa proste otvoril, ktorý sa vám rozpáral na kraji, kde treba zašiť dierku. A myslím, že naozaj po takomto triedení sa vám nazberá taká kopa, ktorú potrebujete opraviť, že pokojne, keď začnete s ňou a keď začnete opravovať a skúšať takéto maličké veci, tak si budete cibriť, či už teda zručnosť šitia v rukách alebo šitia na šiacom stroji, že každou jednou náročnejšou opravou a náročnejšou upcykláciou sa budete stávať lepšími a lepšími. Ty si to tiež tak pekne pomenovala, že vlastne ti to zobralo veľmi veľa času a že nakoniec ten výsledok nebol možno až taký, ako si si predstavovala. Mne toto v upcyklácii nevadí, pretože má byť v prvom rade o tom, aby si zachránila ten kus odevu a aby si mu predĺžila životnosť, aby si mu predĺžila ten čas, kým sa on dostane na tú skládku. Čiže akýmkoľvek spôsobom, ak to má byť iba, ak tá diera má byť na to, aby ste sa naučili tú dieru zašiť, síce možno bude vyzerať hrozne, ale vaša tretia, štvrtá diera bude vyzerať už krásne, pretože si to vďaka tomu natrenujete. A bude to vaša práca, doslova si do tej diery zašijete nejakú spomienku, prečo ste si tú dieru roztrhli a ako vám to teda nešlo, keď ste si ju zašívali nakoniec. Čiže ja by som možno neišla po tej dokonalosti, ale potom sfunkčniť ten kus odevu, aby vám proste ešte ďalej slúžil. Rozumím. No, to jsi mi krásně nahrála, to jsem se chtěla zeptat právě i na ty opravy, protože ty vlastně máš kurz jenom na opravy vlastního šatníku. To mi přijde hrozně zajímavý a přesně užitečný, protože, jak říkáš, mnozí, když bychom si prošli vlastní skříň, tak najdeme hned pár kousků, který by si tu opravu zasloužili. Co se vlastně dá dobře opravit a moc to neděláme, protože to třeba neumíme.
a mohli bychom se to relativně snadno naučit? No sú to práve tie diery alebo rozpárané nejaké švíky, pretože máme pocit, že už keď sa to rozpadlo, tak akože už to nikdy nedáme dokopy tak, uh, aby to bolo funkčné, ale ja Mhm. myslím, že ten opak je pravdou a práve v takomto prípade si môžeme trénovať aj tú svoju kreativitu, pretože mnohé diery sa dajú zašiť a zakryť tak, aby ich nebolo vidno, ale ja som teda zastancom tých oprav a tej upcyklácie, že ja náročky ukazujem svoje diery a vždy ich opravujem tak, aby ich bolo vidno. Čo tým teda myslím? Tak myslím týmto, že našívam na ne buď nejaké vytvorené nášivky, ktoré si buď sama vyrobím, alebo si ich uhačkujem, alebo tú dierku poobšívam, obšijem tam nejakú kvetinku, ktorá nie je tón v tóne s tým svetrom alebo s tou vecou, ale ktorá je farebnejšia, aby ju proste bolo vidno. Čiže ja doslova, ako som povedala, tie spomienky do toho zašívam a mám napríklad taký príklad jedných šiat, ktoré som si nedávno kúpila. Bola som na takom retreate na Ibize a kúpila som si tam nádherné šaty. Naozaj, že nádherné. Dokonca má to ešte aj taký príbeh, že boli sme na takom trhu lokálnom, kde naozaj predávali iba ibisky lokálni tvorcovia, remeselníci, čo bolo naozaj tiež úžasné vidieť. Má to tam krásnu históriu, ľudia sú tam veľmi šikovní a naozaj zo všetkých tých desiatok stánkov som si ja vybrala jeden, stále som okolo tých šiat chodila a keď som prišla do toho stánku a s tou pani som sa začala rozprávať, tak som zistila, že je Slovenka. Aha, wow. Takže toto bolo naozaj úžasné a fakt tie šaty sú, milujem ich doteraz a aj mi je ľúto, že už nie je leto, lebo som ich naozaj celé leto nosila a doslova ma charakterizovali. A tieto šaty som si teda obliekla, ja som v nich odišla vlastne z toho stánku a mala som ich celý deň na sebe. A ako to na Ibize býva, tak proste zrazu sa niekedy o niekoľko hodín ocitnete na nejakej party. A teda toto sa stalo aj mne. A takou akože veľmi náhodou, ja som práve, že som človek, ktorý nepije alkohol, ale teda bolo tam strašne veľa ľudí a spadla som z pódia. A ako som padala z pódia, tak akože zachránili ma aj všetko, ale proste som pocítila, že sa mi tie šaty roztrhli. Mm. A vlastne úplne najprv ma to teda tak akože zosmutnilo, že som si tie šaty roztrhla a aj tiež som si tak uvedomila, že naozaj bežný človek by naozaj zaplakal, že teda nové šaty si roztrhol, ale ja v sekunde hneď na to mne začala šrotovať hlava, ako si ich opravím a ako ich teda zapcyklujem tak, aby som si tak presne, aby som si ich vylepšila a ako tú spomienku na celý tento môj výlet a retreat, ako si doslova zašijem do tej dierky. Takže natočila som o tom video aj na svoje sociálne siete na Instagrame. Ho môžete nájsť, teda alebo aj na Facebooku. A doslova teda som si tú dierku zašila tak, aby ju bolo vidno. A mám tam našitú takú kvetinku a každý si to všimne, pretože je trošku inej farby, ako teda tá sukňa veje, tak proste ju vidno. A ja proste vďaka tomu vždy si už na to budem pamätať a vždy si na to spomeniem, keď tú kvetinku uvidím alebo tú dierku. My žijeme v takej dokonalej bublinke, každý z nás, že všetci vlastne chceme byť taký dokonalý, taký uhladený, taký vyžehlený, ale ja teda často vidím práve tú nedokonalosť, alebo tú dokonalosť tej nedokonalosti, lebo rovnako aj každý z nás sme iný v prírode, nemáme nič rovnaké, všetko narastie proste nejakým iným smerom inak a zdá sa nám to krásne, tak prečo sa potom aj na seba, na naše oblečenie pozeráme cez takú inú optiku. Takže fakt diery zašívať, či už teda kreatívne alebo akokoľvek, ale teda tých oprav v tom šatníku je naozaj množstvo. Od presne tých odpadnutých gombíkov, cez skrátenie, zúžovanie nohavíc, ale rovnako aj rozširovanie, pretože upcyklácia má stále množstvo techník, ako si je rozšíriť oblečenie, ako si ho rozšíriť tak, aby teda nebol napríklad nám rukáv tesný, alebo sukňa tesná, nohavice tesné. Takisto častokrát sa stáva, že patenty na rukávoch alebo na priekrčníkoch, na výstrihoch máme príliš tesné.
dajú sa odpárať a začistiť tak, aby teda netlačili. Tých oprav je strašne veľa, čo vieme v našom šatníku spraviť a ja sa častokrát tak čudujem, lebo my sme teda dvaja a ja každý mesiac vytiahnem z tej skrine niečo, že čo potrebujeme opraviť a častokrát si hovorím, že keby to neviem, tak akože čo s tým robím, a že či by som to teda vyhodila, alebo čo by som s tým spravila, že vlastne už ani neviem, že čo ľudia s tým robia, alebo či ich to trápi, alebo naozaj to posunú niekam ďalej do textilného kontajneru, alebo proste to vyhadzujú. A mne je to strašne ľúto, preto ja som sa teda rozhodla ísť touto cestou osvety a vzdelávania, pretože ja by som mohla mať značku a predávať krásne upcyklované oblečenie, viem to a vedela by som to ľuďom priniesť, ale veľmi by som limitovala tým množstvo toho textilného odpadu. Práve tým, že budem robiť tú osvetu a naučím to 20 000 ľudí, ktorých napríklad mám teraz na Instagrame, alebo nielen naučím, ale ukážem im tú inšpiráciu, aby sa nad tým zamysleli, tak som úplne pri inom čísle. Tak toto je aj taký ten môj cieľ a verím, že teda aj vy si už predstavujete vo svojej mysli, že kde ten gombík máte odpadnutý alebo tú dierku a že si ju pôjdete zašiť. Tak myslím, že vďaka aj takýmto malinkým opravám vieme zachrániť veľké množstvo oblečenia. No přesně, jak říkáš, že nevíš, co s tím lidé dělají. Z mé zkušenosti klienti, ke kterým chodím domů, tak většina z nich je, jakoby, že vlastně si třeba netroufne na tu opravu, no, ale nechtějí to úplně vyhodit, tak jim to právě leží v té skříni a jsou z toho nešťastní, nebo prostě jim to zabírá místo, ale vlastně to nenosí, je to taková šedá zóna toho oblečení, které jako reálně nevyužívají, ale ještě tam pořád jako zabírá místo. No, to se moc hezky vlastně říkala ten příběh, mě napadlo takový prostě razítko k těm šatům, že ty dáš prostě takový ten vlastně úplně ten tvůj otisk, to je jasný. A napadlo mě přesně, že jsem byla celkem nedávno v sekáči a přesně tam byly opravdu ten nádherný heboučký kašmírový svetr a měl tu díru, jakože někde tadyhle prostě na prso, jako bylo to opravdu vidět. Má cenu si takový svetr koupit a snažit se to opravit, protože třeba já jsem o tom chviličku tam uvažovala, protože byl tak heboučký, nádherný, moje velikost, byl takový ten béžovo, slonová, já nevím, jak to je, prostě taková ta jako neutrální barva. Ale vlastně jsem vyhodnotila, že i když jsem si už zašila ledacos, že to nedokážu zašít tak hezky, aby to jako vlastně bylo tak nějak jako nositelný. Má to cenu, nebo jako mám nejdřív začít, že si koupím s dírkou někde, která není třeba tak viditelná? Určite stojí za to si ho kúpiť. A možno na konci, ako dopoviem, tak mi povieš, či si ho nakoniec kúpila alebo nekúpila. No pretože nechala si ho tam. Vieš čo, pretože mne vždy tak, keď človek aj takto uvažuje, alebo keď rozprávame nad tým, že teda, že či by sme to zvládli a nezvládli, tak ja často sa zamýšľam nad tým, že kam sme sa to vlastne ako spoločnosť dostali, že už nevieme komunitne fungovať. Že nevieme poprosiť o pomoc niekoho. Že napríklad, ak by som nemala túto skill, respektíve ja to zažívam v tom, že všetci moji priatelia a celá moja rodina sa takto na mňa obracia so všetkými takýmito vecami, že vlastne som taký ten článok v tej rodine, ktorý jednoducho to dokáže a ktorý pomôže. A presne, že ak by si moja kamoška, ktorá proste viem, že zručne nie je na tom tak, že by si tú dierku pekne zašila a poprosila by ma o to a že napríklad spolu by sme si spravili pekný večer, že by sme si popri tom či už pustili nejaký seriál alebo proste iba klábosili pri víne alebo pri čaji a doniesla by mi napečené nejaké koláčiky a popri tom proste by sme spolu sedeli, aby som jej zašívala tú dieru, že akože nemala by som s tým problém, a teda nemám s tým problém všeobecne, lebo sa mi to deje pomaly každý deň, mám teda kamošku, ktorá za každým, keď príde, tak mi niečo donesie na opravu. A ja to teda veľmi rada robím, lebo máme vďaka tomu
spoločne strávený čas a spomienky k tomu. Takže ja by som možno v tomto prípade odporúčila nepozerať sa iba na to, že či to dokážem ja. Samozrejme, chápem to, že ako prvý skill, alebo teda ako prvú myšlienku premýšľaš nad tým, či by si to vedela ty. Ale myslím, že každý máme v okruhu nejakého šikovného človeka, ktorý by nám vedel s takýmito vecami pomôcť. A teda stále sú to nejaké staré mamy alebo mamy naše, ktoré majú tento skill, pretože v tom prirodzene vyrastali skrz situáciu, v akej žili. Takže veľmi často presne tie naše babičky a staré mamy majú tieto zručnosti. Ale ja by som teda možno išla aj takto, že poprosiť niekoho o pomoc a vyriešiť to spolu, ísť spolu teda na ten výlet do galantérie, aby sme vybrali presne tú bavlnku, ktorá by sa tam proste hodila, vďaka ktorej by sme zašili tú dierku, alebo vyšili tam niečo, alebo hľadali nejakú nášivku, alebo proste spolu kreatívne tvorili. A druhá možnosť je vyhľadať niekoho, kto vám s tým pomôže a teda nie je úplne z vašej rodiny alebo z vášho blízkeho okolia. A práve preto ja som tu pre všetkých ľudí, ktorí takýchto ľudí teda možno v okolí svojom nemajú, respektíve chcú sa to sami naučiť a chcú niekoho, kto proste bude nad ním stáť a bude im trpezlivo vysvetľovať, ako to majú spraviť, ako najlepšie si vybrať presne nejakú tú bavlnku alebo akú najlepšiu techniku na to použiť. Takže vlastne aj to bol dôvod, prečo som ja do svojho portfólia zaradila práve tieto kurzy, aby sme neupcyklovali iba tie pánske košele a všetko toto, ale aby sme upcyklovali aj šatníky každého z nás, pretože práve tie veci sa oplatí zachraňovať. No vidíš, no tak já myslím, že až tam zase příště půjdu, ještě teď je pořád natáčíme v zimě, ještě tam nějaký svetry budou, že se možná odvážím, nějaký si přinesu. A ja myslím, že čaká na teba ešte krajší. Ještě krásnější. A určitě si ho koupil někdo jiný, kdo to umí opravit. Ale je vlastně, vem si, že prostě ten opravdu to byl 100% kašmírový svetr a stál prostě, já nevím, v eurech, 10 eur ani ne. Jo? Vlastne. Áno. Hej, dá sa veľmi ušetriť. Ja teda som toho príklad, mám tiež dneska kašmírový sveter za 5 eur na sebe. A teda nemal dierku. A sa mi podaril sa mi naozaj skvelý úlovok. A ja do začiatku som inak veľmi dlho hľadala, kým som našla nejaký taký kvalitný svetrík a naozaj to boli možno, že aj rok, dva, čo nič v second hande sa na mňa alebo aj na svopoch, na výmenách oblečenia, nič proste neukázalo. A zrazu potom som si už nevedela vybrať, že ak aj niekto hľada, tak buďte trpezliví a tie kúsky na vás čakajú, aby boli súčasťou vášho života potom. Aha. To je jako, když jdeš hledat ty houby v lese, nenacházíš a najednou tam jsou. No, chtěla jsem se ještě zeptat na tvé kurzy. Kdo k tobě vlastně chodí na to přešívání a opravy nejčastěji? Jo? Jaká je motivace těch lidí? Chtějí se naučit něco nového, nebo je to kvůli tomu, aby si osvěžili ten šatník, chtějí spíš jakoby nový kousek, nějaký originální, anebo právě jsou to ty prozřelí z těch nákupů rychlé módy? Vieš čo, ja som si presne myslela, že to bude tá skupinka ľudí, ktorú si pomenovala, že naozaj to budú takí tí tvoriví ľudia, budú to také, alebo to také tie tvorilky ako ja. Ale v skutočnosti to percento je možno tak 20 k 80. Pretože áno, nájdú si ma presne teda také typy ako ja, ktoré majú rovnaké hodnoty, ktoré sa to chcú naučiť, ktoré chcú byť sebestačné. Chcú proste ten skill vedieť. A potom je tu naozaj doslova obrovská skupina ľudí, alebo ľudí žien, väčšinou teda ku mne chodia ženy, ktoré si potrebujú oddychnúť. Mentálne. Ktoré potrebujú iba si vyskúšať tú techniku, chcú proste ten čas stráviť niekde inde ako v práci a potrebujú tvoriť niečo manuálne a nie mentálne. Čiže častokrát chodia ku mne lekárky, ITčkárky, manažérky, proste ženy, ktoré bežne
pracujú svojou myslou a potrebujú sa vypnúť a potrebujú tvoriť niečo kreatívne. Hmm. Takže toto je naozaj rozmer, ktorý som ja vôbec nečakala, keď som vlastne s kurzami začala. A veľmi sa teda teším obom tým skupinkám, pretože ak si ma nájde práve tá tvorilka, ktorá u mňa vychodí všetky kurzy a chce byť naozaj sebestačná, chce vedieť, chce prešívať pre seba, pre svoje detičky, pre svoju rodinu, tak teda veľmi sa z toho teším, ale rovnako ma tešia práve aj táto časť alebo táto skupina ľudí, ktorá mentálne si potrebuje oddychnúť a myslí na svoje duševné zdravie a chce sa proste iba niečo priučiť, chce si skúsiť šiť na šiacich strojoch, že ak by raz si kúpila ten svoj šiací stroj, tak či by jej to išlo, alebo proste iba to sa kreatívne vyžiť. Takže je to také prekvapivé a vlastne možno ani nie, vzhľadom na to, akú rýchlu dobu žijeme. Ale teda musím povedať, že hodnotovo sú takmer všetci na rovnakej vlne. Že vlastne ešte mi neprišiel niekto, kto by nerozumel práve tomu rozmeru, že čo je fast fashion, slow fashion, že prečo to robíme, prečo upcyklácia. Že väčšinou už ku mne prídu ľudia, ktorí už majú nejakú vedomosť, alebo čo chcú možno zmeniť ten svoj šatník, z toho, že už nechcú nakupovať veľa na kvantitu nekvalitne, ale skôr teda naopak. No, to je vlastně moc hezký, jak jsi řekla o té motivaci, že si chceme oddychnout vlastně u toho tvoření rukama, jo. Myslím, že z tohle hodně rezonuje s mnoha jakoby dalšími tvůrci, co dělají kurzy nebo cokoliv, od drátování, akvarely, prostě krasopsaní, že opravdu je ta skupina, která se chce naučit tohle řemeslo, ale pak je velká jiná skupina, která jakoby nemá tu ambici se úplně učit do hloubky to řemeslo, ale prostě si vlastně chce udělat hezký odpoledne, hezký den a naučit, sáhnout si na tu techniku s někým, kdo tomu rozumí, vlastně vypadnout z toho svého stereotypu, z těch svých běžných myšlenkových jako postupů nebo vzorců. To je super, to je moc hezký. A vlastně i sama sebe v tom trochu vidím, že někdy, je teda pravda, že na takovýmhle jako tvořícím kurzu jsem nebyla už dlouho, ale třeba když s kamarádkama motáme věnce, vlastně když děláš vazbu z květin, to jsem vlastně byla teď na Velikonoce, tak to je přesně ono, že někdo se to chce naučit jako, že by potom vázal nějak víc rodině, nebo já nevím co, na narozeniny, ale někdo prostě chce jenom ochutnat tu esenci toho tvoření s tímhle materiálem a ten rozměr té ochutnávky nebo té dovednosti a toho oddychu tam jako fakt je, no. Áno, úplne súhlasím. A ja sama rada skúšam nové techniky a veľmi rada navštevujem takéto rôzne kurzy. A presne, no, ja nikdy sa nebudem venovať košikárstvu a drotárstvu a všetkým takýmto veciam, pretože aktuálne som našla veľa kurzov v Uľuve, našom slovenskom. Je to teda teraz som si hovorila, že sa musím naučiť vlastne, že čo znamená tá skratka, ale myslím, že Slováci všetci budú vedieť, čo je Uľuv, že to ústredie našej ľudovej tvorby. Tak naozaj ponúkam množstvo takýchto krásnych zážitkových kurzov a ja teda viem, že nikdy nebudem ten profesionál, že možno som profesionál teda v nejakej inej technike, ale chcem stretnúť ľudí, chcem stretnúť toho človeka, že čo sa tomu venuje, stráviť ten čas, presne zabudnúť na svoje tie každodenné problémy a doslova sa ponoriť do niečoho a ochutnať presne tú techniku, že čo to je. Pretože myslím, že ak nás aj počúva niekto, kto si zažil niečo vyrobiť rukami, aj len zašiť ten gombík alebo vyrobiť náramok priateľstva, tak si určite pri tom uvedomoval, aké je to vlastne náročné vyrábať rukami a že čo vlastne za tým všetkým je. A na jednej strane teda, že je to náročné, na druhej strane zistil, že
ho to ukludňuje, že to je možno nejaká meditácia pre ňo, že je to psychohygiena, že naozaj tie myšlienky mu plávajú a premýšľa nad niečím úplne iným, alebo že ho napadnú nejaké ďalšie veci vďaka tomu, alebo vyrieši vďaka tomu nejaké ďalšie svoje starosti. Takže ono to má krásny rozmer takto aj v spoločnosti. Ja teda musím povedať, že robím individuálne kurzy, pretože naozaj si dávam záležať práve na tej kvalite, aby ten človek z toho kurzu naozaj odišiel naučený tú techniku, alebo proste, aby keď príde domov, aby vedel, čo má robiť. Ale teda robím aj workshopy, skôr teda verejne, čo skoro budú aj v našich priestoroch, ale tam väčšinou je to iba také olíznutie tej techniky, nazývam to takto, pretože ľudia, keď sa stretnú, tak to naozaj až neuveriteľné sledovať. Ich vôbec vlastne netrápi tá technika alebo to niečo. Oni sa tešia z toho, že si vyrobia, ale aj tak sa najviac tešia, že stretli nových ľudí, že si našli nejakú novú kamošku a vlastne celý workshop iba prekecajú. Aha, aha. Tak má to teda rôzne rozmery, takto. Jo, to si moc hezky řekla. No. A mě by ještě zajímalo, my se hodně bavíme o tom šití, ale zmiňovala si i to vyšívání. Jaké další ty techniky toho oživování, oblečení můžou diváci vyzkoušet, nebo co zkoušíš ty? Tak ja inak mám všeobecne tú upcykláciu rozdelenú do takých 5 kategórií alebo na 5 techník a práve teda jednou tou technikou je práve, ja to nazývam teda, že dekor, alebo teda, že práve s pomocou tej dekorácie, či už s nejakou výšivkou, alebo maľbou, alebo nejakým dohačkovaním alebo doštrikovaním si vieš ten kúsok oživiť. Čiže tieto dekorácie vedia veľmi veľa zachrániť v tom odeve, a že nemusí to byť presne prešitý ten kúsok, že ja neviem, z tých nohavíc sa stanú šaty alebo z tej košele nejaký top, ale že ten kúsok môže zostať taký, aký je, ale vďaka tej aplikácii ty budeš vyjadrovať cez to niečo. Napríklad ja mám jednu riflovú bundičku, na ktorú som začala našívať všetky etikety a štítky z veci, ktoré som upcyklovala. A práve tá bundička je bundou, ale jednoducho napísala som si tam aj názov Who Made My Clothes, čo je vlastne také heslo hnutia Fashion Revolution, ktoré bojuje za etický, transparentný a udržateľný módny priemysel. Čiže mám tam tento nápis a okolo toho mám vlastne ponašívané na celom chrbte práve všetky tieto štítky. Je to tam teda už také dosť husté a teda tá bundička je stále bundičkou, ale proste vyjadrujem tým niečo. Keď sa človek, ktorý stojí za mnou v rade, na tú bundu pozrie, tak sa začne zamýšľať, že prečo to tam mám, čo to ten nápis znamená a tak ďalej. Čiže vieme s tým komunikovať aj niečo hlbšie, ale zároveň aj nie, pretože napríklad mám šaty, na ktoré som si povyšívala takú aplikáciu, z bavlniek, ktoré som mala po starkej. Takže napríklad o tomto rozmere viem iba ja, že sú to bavlnky, ktoré som mala po starkej, ale ten kúsok som úplne oživila a je vďaka tomu jedinečný a krásny a nikto taký nemá. Takže aj s pomocou toho vyšívania, že nemusí to byť iba do nejakého rámčeku na stenu, ale aj to naše oblečenie môže byť tým plátnom a vyšívať, malovať naň, prípadne si niekde niečo dohačkovať, alebo akúkoľvek inú techniku použiť, či už patchwork, ja neviem, paličkovanú čipku si tam dať. Keby si otvoríme Pinterest, tak ideme jednu za druhou techniku, ani ma teraz nenapadajú, ale možno teraz niekomu niečo napadlo, čo by si niekde nejakú aplikáciu mohol použiť, vyšiť, nahačkovať. No dobře, no je to hodně široký si vybrat, co by všechno šlo. Tak závěrečnou otázku, co jsem se tě chtěla zeptat. Jak vidíš ten pojem upcyklace jako takový? Protože za mě jakoby původně by to mělo znamenat, že vlastně přeměňuješ něco, protože tam to up, co je méně hodnotné, na něco hodnotnějšího.
Ale někdy mám pocit, že se to až nadužívá, protože to jako vypadá teď zajímavě, je to upcyklované. A právě třeba na sociálních sítích nebo na nějakých krátkých videích nebo obecně v médiích třeba vídám jako věci, které jsou jakože upcyklované, ale vlastně mám pocit, že jako pochybuji, že to využití je nějaké praktické, nebo vůbec, že to jako má větší hodnotu. Že to je prostě nějak předělané, abychom udělali wow, my jsme předělali pneumatiku na něco jiného, ale že to něco jiného vlastně vůbec nevyužijeme, je ta věc, která třeba jako mě minimalistku v tom jako zaráží. Jak ty tohle vnímáš? Vnímam to veľmi podobne, ako si to pomenovala. Pre mňa upcyklácia musí byť v prvom rade praktická, aby som ju využívala vo svojom živote. Ale taká tá základná poučka upcyklácie je, že teda je to premena textilného odpadu, kreatívna premena textilného odpadu, čiže niečoho, čo už nechceme. Textilný odpad je veľmi tiež široký pojem. Je to od oblečenia, ktoré už nenosíme a ktoré sa rozhodneme posunúť ďalej a samozrejme sa stáva odpadom, pretože nemáme kontrolu nad tým, kam sa dostane, keď proste prejde prach našich dverí. Až naozaj cez nejaké kúsočky látok alebo metráže, ktoré proste sa nevyužijú v rôznych firmách na ušitie nejakej kolekcie. Takže ten textilný odpad naozaj má široké rozpätie. Ale teda je to kreatívna premena textilného odpadu s cieľom vytvoriť niečo unikátne, jedinečné a neopakovateľné, čo sme si teda už pomenovali, že je to možné v upcyklácii a žiadúce. A cieľom by mal byť vytvorený produkt v lepšej kvalite. To je to tiež, čo sme si pomenovali, že aj z nekvalitne ušitého kúsku alebo z nekvalitného nejakej veci alebo ešte z toho nejakých kúsočkov látky vieme vytvoriť kvalitnú vec a mala by tam byť pridaná hodnota. A tá pridaná hodnota je práve tá environmentálna, že znižujeme textilný odpad. Duševná, že pritom mentálne oddychujeme, že je to naša psychohygiena. Kreatívna, umelecká, že sa v tom vyžívame, vkladáme do toho ten náš štýl, takže malo by tam mať aj túto pridanú hodnotu a teda aj tá hodnota tej praktickosti, aby nám to ďalej nestalo niekde v skrini. A ja sa možno často stretávam práve so zamieňaním recyklácie s upcykláciou a ja by som možno ešte toto vysvetlila, aby nám to zakliklo, že čo to vlastne znamená. Pretože aj mne častokrát hovoria, že áno, ty si tá, čo recykluje. No ja nerecyklujem, pretože ja nie som žiadna recyklačná firma, kde proste stroje za ňu pracujú. Aj všeobecne, ak pochopíme proces recyklácie, znamená teda, že niečo cirkulárne ide dookola. Môžeme si to dať na príklade skla. Ak sklenenú fľašu vytriedíme, vyseparujeme do kontajneru na sklo, tak ich do sklárni, tam sa roztopí a z toho skla proste znova vznikne tá fľaša s najväčšou pravdepodobnosťou. Pri textile, žiaľ, to aktuálne nie je až tak možné. Recyklácia textilu teda znamená na základe toho skla, že zobrala by som tu teraz tento sveter, rozpárala by som ho na kôpku nitiek, z tej kôpky nitiek by som utkala tú istú látku a z tej látky by som ušila ten istý sveter, alebo teda to isté tričko. Toto je recyklácia. A to, žiaľ, my každý doma nevieme robiť. Vedia to robiť iba špecializované firmy. A teda aj toto je obrovská téma, o ktorej by sa dalo rozprávať, pretože práve kvôli zmesom materiálov je veľký problém recyklovať textil, že aktuálne aj my na Slovensku máme iba jednu firmu, ktorá to dokáže. Vo svete sa ešte len technologicky vytvárajú firmy, kde teda je možné recyklovať textilný odpad alebo recyklovať vlákno textilné, akékoľvek. Čiže my nedokážeme byť takými firmami každý z nás doma. My každý z nás doma máme to oblečenie, už hotový kus odevu a pozeráme sa naň, premýšľame, čo s ním ideme spraviť. My ho nedegradujeme na kôpku nitiek, my ho máme v rukách a dávame mu tú pridanú hodnotu, to up, čo je vlastne v tom slove upcyklácia. Čiže dávame ho hore, že mu teda pridávame niečo naviac. Takže pozerať sa skôr teda na to takto, nie cez ten proces recyklácie,
ale cez tú pridanú hodnotu, že či pridali sme tú hodnotu tej veci tak, že splňa všetky tie slova v tej poučke upcyklácie. Jo, to si moc hezky vysvětlila, ale ono je vlastně důležitý, že já zase někdy jsem až moc praktik, že vlastně, jak říkáš, že to je i forma v tom procesu, vlastně forma toho duševní, vlastně té psychohygieny, i ta umělecká, ta kreativní, že vlastně se můžeme oprostit čas od času od toho, že to nemusí mít, ten výsledek nemusí být úplně jenom prakticky využitelný, může to být prostě jenom další krásná věc. Jde o to, že vlastně v tom procesu jsme ji přetvořili a vlastně něco nám to přineslo. Jo, protože ten materiál předtým by nám to stejný jako nepřinesl, kdyby jsme neudělali ten proces. No. Áno, aj keď ja ti úplne rozumiem a ja mám najradšej naozaj, ak upcyklácia spĺňa všetky tie možnosti, ak nakoniec je aj praktická, ak naozaj si tam splníš aj to svoje duševno, aj ten environmentálny rozmer, aj ten umelecký rozmer. A ja častokrát teda pociťujem, aj mnohí, a určite aj ty to pociťuješ, že častokrát ťa viac baví celý ten proces, ako potom ten výsledok, že vlastne ja to robím preto, alebo to, čo ma na tom najviac naplňa, je ten proces toho tvorenia, toho, že úplne upadnem doslova do takého flow, že zabúdam, že som hladná, že by som mala jesť, že by som mala ísť na toaletu, že som v úplnej meditácii a premýšľam a tvorím. A častokrát už keď mám tú vec hotovú, tak áno, nosím ju s radosťou, ale aj tak ma najviac bavil ten proces. A to je vlastne náš život. To je vlastne to, čo žijeme, že častokrát, keď dosiahneme nejaký cieľ, tak mykneme plecami, že no čo ďalej, aký ďalej si dáme cieľ, pretože chceme zažívať tú cestu. Tak ja mám pocit, že upcyklácia nemá nevýhodu, ona naozaj pojíma tak obrovské množstvo takých životných pravd, že je to až také zaujímavé. Že teda nie je to iba o nejakom prešitom košíčku alebo nejakej hačkovanej dečke, alebo všeobecne ja tak rozprávam takú myšlienku, že ono to má obrovské presahy. Že nie je to teda o nejakej tu hotovej veci, ktorú držím v ruke, ale má to presahy do našej histórie. Presne to, ako sme si pomenovali, že my si odozdávame z generácie na generáciu množstvo techník. Ja teda vďaka mojej starej mame a starým mamám, a teda mamine a rodičom, sa venujem tomu, čo teraz, pretože to do mňa vložili, pretože naozaj sme spolu odsedeli hodiny pri nejakom vyšívaní. Mám vďaka tomu krásne spomienky na detstvo. Vďaka tomu som si cibrila jemnú motoriku. Aktuálne máme problém v technickej našej dobe, keď hladkáme iba telefóny a naša jemná motorika je iba na palcoch, že potrebujeme si vytvárať a cibriť našu jemnú motoriku, pretože má to presahy potom aj do mnohých povolaní. Ak napríklad taký chirurg prvýkrát chytí ihlu na medicíne v 2. ročníku, tak potom máme problém celá spoločnosť. Nie len ten chirurg, že ak naozaj nebude vedieť precízne, krásne zašiť tú ránu, alebo už teda v dnešnej medicíne pracovať s nejakými pohybmi na nejakých technológiách, tak naozaj má to obrovské presahy a nie je to iba o nejakých túto krásnych veciach na vešiakoch, ale teda má to presahy aj do našich životov. No to jsi to krásně uzavřela. Jo, není to jenom upcyklace o jednom tričku a tak, je to širší. Katko, já ti moc děkuju za tvoje povídání, za sdílení vlastně, jak to vidíš ty, toho příběhu tvýho. Moc ti držím palce, ať se ti daří dál tu tvou myšlenku vlastně předávat. Ať se ti daří i v ateliéru. Vám, co jste se dívali, děkuju za pozornost. A jestli ještě chceš, Katko, na závěr něco divákům, poslední záverečné slovo říct, tak máš prostor. Ďakujem, Marcelka, no aj hlavne tebe za pozvanie, že som tu mohla s vami byť. Ďakujem aj vám, že ste si ma vypočuli
a snáď nejaké semienko vo vás zostalo, že ak na budúce budete zašívať nejakú diaľku, tak si na mňa spomeniete. A že pri budúcom nákupe budete premýšľať nad materiálom, nad strihom, či naozaj tú vec budete milovať vo svojom šatníku, aby naozaj stála za to, za tie peniažky, ktoré za ňu dávate. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem krásny deň ešte všetkým. Já vám taky přeju krásný den a to byl krásný závěr. A budu se těšit zase někdy příště.